Keď získame teda tú konečnú, by som povedal, pohodu, zase sa vrátime k tomu kmeňovému základu hoda a vôbec k jahode ako takej, povedzme ako k slovesu. Je jasné, že táto strana, naša strana, keďže sloveso je konatívne, smeruje od nás ku všetkým. Preto ja ho dám, ty ho dáš, on ho dá, my ho dá. My pôvodne sme chceli robiť guláš, lenže konský guláš by asi u nás neprešiel. Ľúto by nám bolo našich koní. Tak sme mohli radšej nejakým produktom z tej jahody. Použiť nejaký produkt tej našej jahody.